Can perişan eşim dostum uyansın İmdadımın vakti elime biri uzansın Başı dumanım çare tutmayanın Sılaya giden döner de bir gün Sila. V hlavných úlohách v slovenskom znení Petra Vajdová, Ivan Šandor, Juraj Predmerský, Táňa Kulišková, Martin Zatovič, Peter Krajčovič, Rastislav Sokol, Zuzana Kizeková, Ján Tréger, Lena Košická, Ivan Romančík, Štefan Koška. Telefón, pani. Cerenka, dobré ráno. Aj tebe. Aká bola cesta? Fajn, už sme tu. Čakala som na správu od vás. Ako sa má pani Bedar? Videla si ju. Áno. Všetci sa tu majú dobre. Daj mi k telefónu otca. Je tam pri tebe? Hneď, mami. No, chutí vám? Je výborný. Náš čaj patrí v Turecku k tým najlepším. Telefón. Mama? Áno. Prepáčte. Neše? Erkan, zvládate to? A čo Sila? Ako? Kedy sa vráti? Och, tie tvoje otázky. Drahá, o Silu si nerob starosti. Má tu zákazku s Japoncami, raz, dva vyriešim. Prídu až o dva dní. Dovtedy už budeme doma. Podľa mojej mienky už zajtra ráno by sme odtiaľto mali vyraziť, ale ešte som im to nepovedal, nech nevravia, že som ju priviedol na jeden jediný deň. Neboj sa, veď sa vrátime. Áno, pravdaže. Aj ja teba, áno. Vraj už máš dať jedlo do Rúry. Už som dala, o chvíľu bude. Veľmi pekná dievča. Mhm. Len má veľký nos. No a čo, ale je z Istanbulu. Nie ako my dve. Ako malá už bola iná. Nikdy sa nehrala s deťmi na ulici. Stále bola niekde sama a nevedeli sme kde. Bedar z nej bývala zúfala. Vraj sa chodívala rozprávať s koňmi. Človek sa môže zmeniť, ale rodná hruda ťa poznačí. Narin, dala som do mlieka kvasnice. Choď sa pozrieť, či ešte nekysnú a dones ich, prosím. Už aj. Ďakujem. Bedar, Sila vie, že ju čaká sobáš? Nestaraj sa, sestrička. Nejako už len bude. Dželil tak rozhodol, tak nech sa stará. Som presvedčená, že o tom nevie ani ona, ani jej nevlastný otec. Všetko je to Azadova chyba. On nás dostal do tejto situácie. A ja som z toho utrápená. Skôr sa tomu teš. Inak by ti nepovedali, že Sila žije. Takto si naraz získala aj nevestičku, aj dcérku. Vieš čo, idem za ňou. Choď.
Vítaj, vodce. Sila, poď, izbičku máš pripravenú. Vítaj, vodca. Ďakujem. Nech sa páči, poď. Určite si po tej dlhej ceste unavená. Toto je tvoja posteľ. V mojom náručí si ty. Úroda už bola zrelá. A nemala si ani celý rok. Z ničoho nič si zrazu ochorela. Poď, sadni si ku mne, dcérka. Všetky deti v dedine vtedy ťažko ochoreli. Veľa detí museli pochovať. Od teba staršiu Jagdžan si tiež Allah povolal. Bála som sa, že aj teba mi Allah vezme. Nechcela som ťa dať preč. Tvoj brat Nemrut potreboval operáciu. Viac detí som už pochovať nemohla, dcerka. Otec ťa chcel predať. Vraj nám za teba dajú toľko, že to postačí na operáciu. Dala som si podmienku, že mi ťa do roka vrátia. Ktorá matka by ublížila dieťaťu? Nosila som ťa pod srdcom. A porodila som ťa. Navždy som tvoja matka. Každý deň som plakala, nariekala, že chcem, aby mi ťa priviezli späť. Potom mi povedali, že si ochorela a umrela. Denne som za tebou plakala. Len od včera viem, že žiješ. Hneváš sa na nás však. Hnevám. Kiež by ste sa ma nikdy nezriekli. Mali ste povedať nie. Máš pravdu. Ale tvoj brat bol chorý. Chceli sme ho zachrániť. Ale môžem ti povedať, že v deň, keď mi ťa vzali, som prišla o dušu. A keď mi povedali, že si umrela, väčšiu bolesť si nevieš predstaviť. Horela som túžbou po tebe. Ale po správe o tvojej smrti som umrela. Braček? Hm? Páči sa ti sila? To je kto? Tá, čo pricestovala. Tá adoptovaná. A čo s ňou? No, len chcem vedieť, či sa ti páči. Prr. Čo je? Čo sa deje? Nejdeme domov? Ty chod za tetou Esjan. Doma nemáš čo hľadať. Akože nie. Bez obáša a bez plnených tradícií nesmieš vojsť do rodného domu. Takže sa na mňa ešte stále hneváš však. Choď už. Odišiel? Áno. Nepovedal si to Sile však. Nevie, prečo prišla. Kedy jej to mieniš povedať? Všetko má svoje miesto a svoj čas. Poviem jej to, keď to bude vhodné, ale najprv to musím povedať pánovi Erkanovi. Ozaj, kde je? Išiel sa opláchnuť. Dobre, počkám ho. Nedám ti ju! Sila, stávaj, dcerka, ideme jesť. Nedám, niečo za niečo, Dylan! Je moja, daj sem! Len za čokoládu. Veď ju dám, ale teraz ju nemám. Musíš vydržať, daj! Ak mi nedáš čokoládu, kniha nebude. Ak sa otec dozvie, že máme knihu, oboh nás bije. Čo si taký nedočkavý? Daj sem, až skriem potom. Daj jej tú knihu. Niečo za niečo.
Kde ste všetci? Ideme jesť. Ďakujem. Alica v krajine zázrakov. A ja som ju čítala, je veľmi pekná. No poď, moja. Teplý chlieb. Ako sa ti spalo v novej posteli? Ďakujem, dobre. To som rada, srdiečko. Nech sa páči, naberaj si. Nebudeme čakať na deti. Emir, kde je Dylan? Choď ju zavolať. Sú to 2 roky. Slivka, ktorú sme vtedy zasadili, už rodí. Aj toto tu zalejú vodou ako Hasselgave. A jej hrob. Nie len jej. Všetko to tu zostane pod vodou. Bolí ma srdce. A bude bolieť ešte viac. Pozor, aby si nespadla. Bedar mama by nám dala. Nevesta býva pod drobnohľadom. V meste už nie. Narin, necháp to zlé, ale prečo si v tomto dome? Veď ste len snúbenci, nie? Utiekli sme. A to sa nesmie. Môj brat nás chytil. Tu, keď utečieš do domu svojho otca, smieš vkročiť až po svadbe. Čiže teraz nemôžem ísť ani domov. Ani tu byť ako budúca nevesta. Ako čakanie vo čistci. No, ty rozprávaj. Aké je to tam u vás? Neviem, kde začať. Napríklad, obloha nie je takáto jasná. Väčšinou ani hviezdy nevidíš. To akože, tam nie sú hviezdy? Ale samozrejme, že sú. Ale kvôli mestskému osvetleniu ich nevidíš. Tam je veľký medveď a tam mliečna dráha. Zdajú sa byť blízko, ale sú ďaleko. Nemôžeš sa ich dotknúť. Roky som len snívala o takejto krásnej, hviezdnej oblohe. Tu cítim, ako by aj moje detstvo bolo. Tak blízko, ako tá trblietavá hviezda. Ako by som sa ho mohla znova dotknúť. Po toľkom čase sa tu cítim zase ako dievčatko. V tomto období je tu najkrajšie. Aha. Cítiť svieži vánok. Áno. Prosím. Ďakujem. Na zdravie. Pán Erkan, chcem vás požiadať o niečo závažné. Ale ešte, že vravte. Vieme, že sila je... Prepáčte. Prosím, Selim. Áno, áno, máme sa dobre, ďakujem. Áno, všetko je pripravené. Pravda, že zajtra ráno. Hneď ráno vyrazíme na spiatočnú cestu. Áno, aj tebe. Keď som to už začul, vážne chcete zajtra odísť? Musím, kvôli práci. Ale veď ste iba prišli, pán Erkan. Tak skoro sa predsa nepatrí odísť. Ide o dôležitú zákazku. Naozaj tam musím byť. A navyše mi prídu cudziny dôležití hostia. Prepáčte, ale práca bude vždy, nie? A toto je dosť dôležité. Ozaj, vraveli ste o niečom závažnom. Čo to bolo? Spýtame sa céry. Možno chce zostať. V žiadnom prípade. Spolu sme prišli, aj sa vrátime. O čo ide? Tvoj otec má prácu a chce, aby ste zajtra odišli. Tvoju matku to dosť raní. Začne plakať a nariekať, že si ťa ani neužila a zase jej bude zle. Nemali sme zostať aspoň týždeň? Mám veľmi dôležitú zákazku s Japoncami, moja. Ale ak chceš, prídeme znova. Zajtra však musím odísť. Ja tu smiem zostať, nie? V žiadnom prípade. Neexistuje. Počkaj, dcerka. Prepáč mi to. Netušíš, ako sa bojím, že o teba prídem.
Myslí aj na mamu. Už je z toho dosť zničená. A keby som sa vrátil bez teba, tak... Až do dnešného dňa ste vy. Aj oni robili všetko bez toho, aby ste sa ma pýtali. Odteraz sa chcem rozhodovať sama. Chcem zostať a spoznať ženu, ktorá ma porodila. Mám na to právo. Dobre. Dobre. Ak tu budeš spokojná, tak dobre. Zostaň. Ale len pár dní, lebo náš krásny poklad bude chýbať aj mne, aj tvojej mame. Máme ťa veľmi radi, srdiečko, vieš to však. A ja vás veľmi ľúbim. Nebojte sa, o pár dní som doma. Tá vaša Narin stále iba plače. Nepáči sa jej, že nemôže ísť do rodného domu. Ach, Bedar, čo ti na to poviem? Robíme to, čo nariadil Boran. Spravme svadbu tento piatok. Nech sa to už skončí. Nech sa mladí tešia. Tradície budú dodržané, Bedar. Aj Boran si to tak želal. Isteže, vodkyňa, isteže. Sila prišla, aby sa stala vašou nevestou. V tom prípade zariadíme, čo treba. Nech sa nemáme za čo hanbiť. Chýbaš mi. Ako sa máš? Ja dobré. A ty? Poď, už ideme. Koľko hodín sme tu? Čas je rýchlejší než my. Mŕtvy sa nevráti. Na čo s ním umierať? Nechápeš ma. Odkedy zomrela, nedokážem nájsť zmysel života. Buralarda hasretim çürümez. Başa gelince figanım duyulmaz. Boranım önümde baharım geçmez. Can peri perişan, eş dost uyansın. İmdadımın vakti elime biri uzansın. Can peri perişan, eş dost... Odchádzam síce, ale nie som spokojný. Ak by som nemusel, nešiel by som. Veď je to len jeden, dva dní. Dobre, dobre. Ale len čo odídu moji hostia, prídem po teba. Nevyšlo nám to, ako sme chceli, a ani nám sa to nepáči. Starajte sa tu o ňu. Nebojte sa. Sila je aj naša dcéra. Postaráme sa o ňu. No, opatruj sa. A uži si to tu. Maj sa, otec. Šťastnú cestu. Máme posielam pusu. Šťastnú cestu, pán Erkan. Thank you.
Kde sú všetci? Zajtra má Narin s mojím bratom svadbu, tak sa to pripravuje. Kedy sa o tom rozhodlo? Včera večer. Dosť rýchlo. Ponáhľajú sa, aby si videla svadbu. Dylan, poď pôjdeme spolu na bazár, dobre? Dobre, mama. Ak by ste dovolili, mohla by mi Dylan ukázať dedinu? Isté, že dcerka. Ak dokončí, čo má, môžete ísť. Sami ísť nemôžete. Emir pôjde s vami. Mama? Čo? Nezahalená nemôže ísť medzi ľudí. Nestačí ti, čo kvôli tebe robíme. Drzáň. Sila, vonku dnes bude dosť chladno. Môže ti ofúknuť chrbát. Rozumiem, vezmem si sako. Výborne, si šikovná dievčatko. Som hotová. No tak poďme, majte sa, dievčatá. Dylan, je to tu veľmi pekné. Aj mne sa tu páči. Čo sa stalo? Ako by som to tu už videla? Strýko bol muezín, nebohý manžel tety Hadži. Ako deti sme sa hrávali v tejto záhrade. Možno to poznám z fotiek. No a je tam u vás aj more? Samozrejme. Vraj, to je úžasné. Môžem ťa tam vziať. To naozaj? Pravdaže. Nemôžeš dávať pozor. Nevidel som vás, vošli ste mi do cesty. Tak sa pozeraj. Sestrička, poď, ideme, poďme. Ty si Sila? Áno, Sila, a ty si kto? Boran. Ak sa ospravedlníš, prepáčim ti to. Prepáč, vodca, poď, musíme už ísť, poďme. Mohol sa ospravedlniť. Poďme už, prosím. Dylan, kto je ten muž? Náš vodca, Narinin brat. Toto všetko patrí jemu. Všetko pod zemou aj na nej. Pôda možno, a čo na nej mu patrí? Všetci, ktorí tu žijú, patria jemu. Chcela zostať. Tak čo som mal robiť? Nenaliehal som. Len by som to ešte zhoršil. Mysľou by sa tam stále vracala. Máš pravdu. Ale aj tak som z toho nesvoja. Mala som ísť predsa len s vami. A teraz som tam s ňou mohla zostať. Aspoň by som sa necítila takáto bezmocná. Miláčik, netráp sa už. O 2-3 dni za ňou pôjdeme spolu. Hneď, keď skončím s tými Japoncami, si po ňu pôjdeme a vezmeme si ju. Aj celú tú záležitosť s Mardinom doriešime. Som tu ako bez duše. Aj dom je bez nej prázdny. Bolia ma nohy z toľkého chodenia. Aspoň ste kúpili všetko, čo treba? Áno, všetko, našťastie. Už ma bolia ruky, mama. Tak už stačí. Poď sem. Povedz jej, nech si pred otcom neprekladá nohy. Zlož si nohu. A prečo? Brat hovorí, že pred otcom sa to nepatrí. Prosím. Sila, ako sa máš, dcerka? Dobre. Čo tam robíš sama? Nenudíš sa? Nerob si starosti. Nie som tu sama. V kuse na teba myslím. Neviem si ani predstaviť, čo robíš a ako to tam zvládaš. Koľko dní si mi už ani mama nepovedala. Veľmi sme ti ublížili však. Veľmi ma to mrzí, čo musíš teraz prežívať. Dokážeš nám odpustiť? Porozprávame sa, keď prídem domov, áno? Ja som v poriadku, Ani. Ona si nerob starosti. Kedy príde otec? Ešte neviem, ale prídeme spolu. A ja s ním pricestujem. Teším sa na teba. Dajte mi vedieť, kedy prídete. Aj vy mi chýbate. Ahoj.
Kedy príde tvoj otec, dcérka? Nehovor mu otec Bedar. Pán Erkan, Sila má jediného otca. A to mňa. Otec by svoje dieťa za peniaze nepredal. A vychovával ma on, nie ty. Tá má ale podrezaný jazyk. Úcte k starším ju nenaučili, ale vedia ju to rýchlo naučiť. Nevyhrážaj sa, Čelil. A ty sa kroť. Ahoj, Narin. Ahoj, poď. Čo to máš? To mám na svadbu. Séria Kleopatra. Zaujímavé. Tu je to veľká móda. Každá nevesta si ju vypýta ako podmienku sobáš. Tak aj ja. Zajtra spoznáš naše tradície. A toto je čo? Svadobné šaty. A prečo dvoje? Tie sú... Čo ja viem? Bedar mama ich kúpila. Asi, ak by sa jedným niečo stalo... Sú... Pre teba, dcerenka. Je to zvyk, vieš? Aj ty si ich oblečieš, nech si pekná. Vyskúšam si ich? Nie. Dopredu nesmieš. Máte tu dosť čudné zvyky. Áno. Tieto steny sú svedkom toho, ako žijeme. Naše zvyky radi dodržiavame. Ak by sme s tým raz prestali, už by sme to neboli my. Poď sem. Volá sa Sila. Tú druhú náušnicu máš od nej. Nevesta musí byť bezchybná. Chceš aj ty? Nie, čo si? Pohyb, dievčatá, otec je už mrzutý. Hneď, mama, aj ty sa už obleč. Ty ideš s nami? Áno, a ja budem nevesta. Choď von, Emir. Poviem to otcovi. Žalo, baba. Tak čo, páčiš sa aj sebe? Rána a nechávam to zvoniť, ale nezdvíha. Dnes si s ňou už hovorila. Vieš, že ide na tú svadbu. Nebuď netrpezlivá. Teraz tam mysle bubnujú a preto nepočuje ten telefon. No tak dobre. Zavolám neskôr. Á, vítaj, rád sa vidím. Ďakujem. Ako sa máš, syn? Dobre, strýko. Sadni si a poďme k veci. Práve si prišiel. Áno, strýko. Povedal som si, že sa zastavím, než pôjdem domov, či niečo nepotrebujete. Allah ťa žehnaj. Tu je všetko v poriadku. Vrav, čo nové v Istanbule. Ako vždy. Veľa práce a... A ty čo porábaš, vodca? Práca ide? Ako vždy. Viem, čo sa tu stalo. Prišla správa o únose tvojej sestry. A v zápäti ďalšia o... výmennej svadbe a neveste z Istanbulu. Vrie to tu ako v kotli.
Sú dve možnosti. Bude to tu ťažké udržať, alebo vodca ochorel. Nestrachuj sa, Jihan. Aj keby sa kotol vylial, aj keby sme tu všetci do jedného ochoreli, všetko zvládneme. Keď sa chce, Jihan, všetko sa zvládne. Where they are yar, they are yar, they are yar, they are yar, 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 yar. Ruz birin darım gel o. Zaba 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 kekeluna. Zaba ki birde zaba kekeluna. Ki zaba ki zaba. Zaba zaba. Allahovi chvála, cérenka si v nich nádherná. Ak si hotová, ideme. Áno, už som. Nech sa stane vôľa Allahova. Tiež sa zakriem? Áno, dievčatko, zakri sa. Poď, Narin moja, poď. Aj ty. Vítajte u nás. Vítajte. Ďakujeme, ďakujeme. Vítajte u nás. Ďakujeme, ďakujeme. Prosím. Nedostupná. No asi jej toľko vyvolávaš, že si jej vybila baterku. K ním domov je aké číslo? Povedal som ti, že nie sú doma, veď išli na svadbu, drahá. Viem, že išli na svadbu, ale niekto mohol ostať doma, nemyslíš? Zavolám. Kde je to číslo? V telefónnom zozname pod Dž. Čelil.
Sila, staň a zatancuj si, dcerka. Nenúď ju, sestra. Odkiaľ by mala poznať tieto naše tance? Ak nevie, naučí sa. Veď nemusí byť po tebe. To je Sila. Asi, brat. Tuším, sa teší, že je nevesta. Borán, nevestu necháš tancovať sa. Tam nie je. Prosím ťa, upokoj sa, nestresuj sa toľko. Počkáme do zotmenia a potom im zavoláme na pevnú linku. Dobre? Dobre, tak dobre. Dobre! Sila, ako pekne si tancovala. Odkiaľ to vieš? Chodievala som do krúžkov. Prečo nemá svadobné šaty? Je z mesta a chcela tradičný odev, tak nám to nedalo. Hm. Počúvam. Zober ju dnu. Sobášiaci už na nej čaká. Aj s dvomi svedkami. A Borán to kedy podpíše? To je vyriešené. Vieš, čo ma to stálo, kým bol ochotný to podpísať? Choď už a vybav to v tichosti, ale Kasimovi ani muk, aby som nemal problémy ešte aj so štátom. Jasné? Áno, otec. No choď. Áno, neboj sa, otec. Poď so mnou na chvíľu. Kam? Prečo? Veď uvidíš, iba na moment. O čo ide? Ale o nič. Dylan ťa volá. Poď. Prepáčte, to bude omyl. Dylan tu nie. Len choď ďalej. Išla Ponarin, o chvíľu tu bude. Pán Kasim. Chcem sa so sestrou porozprávať. Môžete chvíľu počkať vedľa? Samozrejme, nech sa páči. Zavolajte ma. Ďakujem. Čo sa deje? Čo sa deje?
teraz sa vydáš za Borana. Čože? Nerozumiem. Teraz sa vydáš za vodcu Borana. Čo to táraš? Aké vydávanie? Nežartuj. Sadni si, Azeď. Povedal som, sadni si. Čo robíš? Pusti ma! I hneď si sadni. Zoberiete sa. Čo si zošalel? Nevspieraj sa. Vezmeš si ho a hotovo. Nevezmem. Nikto ma na silu nevydá. Ale áno. Za tvoj život môj život. Ešte presnejšie, na Rinin život. Ak to nepodpíšeš, strelím. Lebo potom nás na Rinin aj tak zabijú. Nerozumiem ti. Vezmeš si ho.